Takže čaute, vítajte môjho nového videa. A dneska si opäť a zás zahráme Rivals. Nemám čo točiť, tak zahráme si Rivalsky. Daj kamo, daj, vieš čo, daj, vieš akú mapu, daj. Poďme, dám mu hlavu, jak... Dám mu takú šupu, že sa doští. Tam je. Dostal hlavu? Som ti hovoril. Ja zdochnem. Yes, ja som hrozne dobrý, kamo. Poďme. Prečo ešte vianočná výzdoba, keď už Vianoce dávno skončili? Nerob, ne. Dostal? Jak 3,5 veci na ser? Jak nedostal? Mare. Kde si tapek? Dostal? No scope. Nič. No scope. No, nič. Mare. Dostal. Jaj, braco, to je moc ľahké. Mar. Jak nedostal, Mare? Nerob si zo mňa fajnovku. Mar. Mu n***im do huby tomu. Jak, Mare? Dostal? To je na hovno damage, ale dostal? Dostal? Poď, more, už ho zabiť! Už prestaň skákať, Mare! Ja to chcem zabiť. More, nerob, ne? Ja... More, chápeš, on ma zabije skoro než ja jeho. More, nerob, ne? Vidí už. Nechcem čakať jak debil. Reálne dostal za 150 najmenej. Jak... Ty skamore, zdochni! Čo utočíš na mňa, keď máš 2 HPčka? Ja to už je? Aha. To už je koniec. Ešte dáme jeden. Daj kamo splash. Viete, že granátom sa dá dostať na Ender Zero? Počkajte, pozrite sa. Ja mám teraz taký trik predvediem. Normálne sa takto granátom teda dostať na ten žeriel. On sa teraz ma capek zabije. No, poď, yes, som tu. Ježiš, ten štít posraný. Ten štít. Je úplne k hovnu, ak to hitnem. Ak to viem hrať. Čo robíš ty tu? Kamo... Čo robíš? Čo robíš? Ja by som išiel len zo shorty. Mám krásny skin, že? Úplne nádherný.
More. More, nerob, ne? Ja... Jo, dostal. Do faka nie. Díky, braters. Jak môže furt hádzať granáty? Je to nemožné. Granátes. Ale... Ne, kámo, to ne, určite. More, nechaj, ne. Sa doští. Ne, daj mi ten granát, díky. No má tie bomby, no nech si... To je najhorší super, ktorého som mohol mať. Dostal si, čo? Sa bojíš? Dobre, vyhral som. Easy proste, easy, too easy. Počuli ste niekedy vetu, že je too easy for me? Jedna! Pome. Ne, daj toto. Ježiš, toto je zase nejaký typek, čo má 500 hodín na tej hre. No, však jasné. Bože, ja sa doštím. Teraz ide horom, no však... Jak ma môže trafiť, chápeš? Teraz pôjde tu horom. Dostal čo? Nemôžeš to trafiť, čo? Doští sa. Som teraz sa jak doštíš, jak sa doštíš? Čo máš pištolku? Je, pištolka. Poďme rukou. Pozri si na tú kať. Dostal. Dostal, more, však ale doští sa. Vyhral som! Dobre, takže to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like a odber. A my sa vidíme pri ďalšom.